My name is Ondrej Mihal, and welcome to this video presentation of my book on the Legacy Keepers. The presentation was done on July 9th, 2024 in Bratislava, Slovakia. It presents the 14th book in my series on Slovaks in Canada. Specifically, the book deals with 120 personalities in Canada that made a difference in keeping the Slovak culture and heritage alive. I am extremely proud of this book. The presentation is mostly in Slovak, so I apologize for that. But I believe if you really want to get to know what I'm presenting in this book and what I wrote about this book, you need to actually purchase it. Anyways, enjoy the video, and hopefully it will give you a little bit more information on the Slovaks in Canada and their legacy that they left behind over the last 150 years of living in Canada. Thank you very much. Take care. Červené jablčko v obločku mám, červené jablčko v obločku mám. Koho rada vidím, tomu ho dám, tomu ho dám. Koho rada vidím, tomu ho dám, tomu ho dám. A ja ťa, Janičko, najradšej mám. A ja ťa, Janičko, najradšej mám. Tebe to červené, jablčko dám, jablčko dám. Tebe to červené, jablčko dám, jablčko dám. Príjemný podvečer, vážená excelencia, ctení hostia, dámy a páni. Klárka Kokavec, rodačka z Dolnej Zeme, z Kysača, navodila svojou pesničkou veľmi príjemnú atmosféru, v ktorej by sme veľmi radi s vami prežili dnešný večer. Som veľmi rada, že opäť po 2 rokoch sa stretávame tu v Bratislave s mnohými z vás, ale aj s neznámymi, s novými tvárami, aby sme opäť uviedli do života jednu z publikácií nášho milého priateľa, kanadského Slováka, ktorý pravidelne meria ďalekú cestu z Toronta až sem do Bratislavy, kde na pôde Univerzitnej knižnice krstí svoje nové knihy. A myslím si, že pre všetkých nás tým dáva dobrý dôvod na to, aby sme sa pravidelne stretávali, aby sme si mohli podať ruky, porozprávať sa, aj pofilozofovať o živote, aby sme skrátka utužovali priateľstvá. Takže milý Ondrík, my ti veľmi pekne ďakujeme za to, že pravidelne nám všetkým poskytuješ takúto vzácnu príležitosť. A vítaj opäť v jednom zo svojich domovov. Vítaj v Bratislave. Dámy a páni, Ondrej Mihal. Nech sa páči, môžeš. Ja by som vás všetkých chcel privítať a je to pre mňa cťou byť tu znovu na tejto pôde. To je len krátkosti, čo chcem povedať. Je to pravdepodobne posledný krát, čo sa takto stretneme. To bude posledná kniha. I just wanted to thank everybody who came on this for me special occasion. This will be my last book on Slovaks in Canada. So enjoy yourselves. Hopefully you'll learn something about Slovaks in Canada as I progress throughout the evening explaining why I wrote this book. Welcome. Milí priatelia, ďakujem za to, že tu dnes môžeme spolu byť. Teda máme nielen voči nášmu priateľovi, usilovnému spisovateľovi, ktorý nás zásobuje pravidelne knižkami, ale vďačíme za to aj spoluorganizátorom tohto podujatia, ktorých podporu si samozrejme nesmierne vážime, takže mi dovolte v krátkosti ich spomenúť. Sú nimi Univerzitná knižnica v Bratislave,
Kanadský slovenský inštitút, Veľvyslanectvo Kanady a Kanadská slovenská liga 7. zbor. Je nám cťou, že pozvanie osobne prijala veľvyslankyňa Kanady na Slovensku Sheryl Cruz, ktorej týmto pádom odovzdávam slovo. Nech sa páči, vaša excelencia. So I was going to do this in Slovak, but as I think I told Andre when he came to visit me yesterday that tomorrow is my moving day, so I'm a little bit out of sorts, but I'm nonetheless pleased to be with you today on this important occasion. Pani veľvyslankyňa bude hovoriť v angličtine a bude sa prekladať a bola pozvaná pánom Ondrejom Mihálom, aby uviedla pár úvodných slov. So this is an important book, Legacy Keepers. And in fact, what you have done, Andre, is created your own legacy by documenting and recording the extraordinary contributions that Slovak Canadians have made to Canadian society. Je to veľmi dôležitá práca, rovnako teda dôležitý príspevok pána Ondreja Mihala, ktorý teraz dokumentoval takýmto spôsobom príspevok Slovákov v Kanade. And so I also want to thank you for the years of partnership and cooperation with what was our representative office and now our embassy here. So it's been a very fruitful partnership, but of course this is not the end of it. A tiež sa ti chcem poďakovať, Ondrej, za veľmi plodné partnerstvo, ktoré sme za dlhé roky mali medzi kanadskou ambasádou a tebou. So when you told me yesterday that Legacy Keepers was going to be your last book, I thought, what a shame. But then you said you plan to branch into publishing online videos about Slovaks in Canada. And I thought, this is a great idea. It is very good that the stories and voices of these people can live forever online and be accessed by younger generations and people all over the world. Keď si včera povedal, že toto je tvoja posledná kniha, tak som si povedala, že to je veľká škoda, ale keď si vravel o ďalších plánoch, tak je veľmi dobré, že tie hlasy a príbehy Slovákov ostanú online aj pre ďalšie generácie, aby sa ľudia o nich dozvedeli. And so, Andre, once again, thank you very much for what you have done to demonstrate to Slovaks and Canadians and to people everywhere that Slovak Canadians have made a very important contribution to the fabric of Canadian society. Chcem sa ti poďakovať za túto prácu, aj za to, že si zmapoval príspevok Slovákov k vytváraniu kanadskej spoločnosti. And thank you also for allowing me to celebrate this end of this chapter for you, as it is an end of a chapter for me as well, so we're both going on to new things. But I know that everyone in this room, including me, very much looks forward to your presentation tonight. A bolo mi cťou a chcem sa ti veľmi poďakovať aj za pozvanie, že môžem zdieľať s tebou túto prezentáciu a myslím si, že všetci dnes sa veľmi tešia na ňu. Thank you all again for being here. Stay cool, I guess. Thank you. Ďakujeme veľmi pekne kanadskej veľvyslankyni na Slovensku, pani Sheryl Cruz. A sme veľmi radi, že ani tentokrát na prezentácii Ondreja Mihala nechýba dáma, ktorá pokiaľ viem nevynechala ani jednu z jeho prezentácií a na pôde ktorej sa nachádzame, pretože sme v Univerzitnej knižnici v Bratislave a ja odovzdávam slovo generálnej riaditeľke tejto inštitúcie pani Silvii Štasalovej. Ďakujem pekne za slovo. Vaša excelencia, vážená pani veľvyslankyňa Kanady, Slovenskej republiky, Your Excellency. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán Mihal, je pre mňa veľkou cťou a potešením, že vás môžem opäť privítať na pôde Univerzitnej knižnice v Bratislave, najväčšej a najstaršej vedeckej knižnice na Slovensku, ktorá si v tomto roku pripomenie už 105-ročnú tradíciu podpore vzdelávania, vedy a kultúry. V súlade s medzinárodnými trendmi nie sme však len vedeckou knižnicou. Od roku 2005, kedy bola ukončená komplexná rekonštrukcia 3 historických budov našej knižnice, ktoré sú národnými kultúrnymi pamiatkami, plníme súčasne aj rolu multifunkčného kultúrneho centra.
V našich priestoroch každý rok organizujeme stovky multižánrových podujatí, výstav, konferencií, prednášok, koncertov a veľmi ma teší, že aj takýchto knižných prezentácií a krstov kníh. Je pre nás cťou, ak sa významní partneri k nám opätovne vracajú s novými projektmi a podujatiami. A medzi takýchto najvýznamnejších partnerov patrí aj Veľvyslanectvo Kanady a Kanadský slovenský inštitút a osobne pán Mihal, ktorý na tomto mieste už uviedol do života niekoľko titulov svojich významných publikácií, ktoré mapujú prínos Slovákov v Kanade. A dovolím si tvrdiť, že tieto publikácie sú významným dokumentom o kultúrnom dedičstve Slovákov v zahraničí. Takéto úzke vzťahy alebo prezentácie kníh vlastne nemáme so žiadnou zaoceánskou krajinou. Kanada je vďaka pánovi Mihalovi jediná krajina na inom kontinente, ktorá prezentuje životy Slovákov v zahraničí. A možno len z európskeho regiónu spomeniem, že máme pravidelné podujatia Slovákov žijúcich v Maďarsku v tejto prednáškovej sále, ktoré každý rok chodia prezentovať svoju knižnú produkciu, ktorá je tiež veľmi bohatá z Čabianskej oblasti, a potom už jedine je to spolupráca s archívom vo Vojvodine v Srbsku, kde tiež máme pravidelnú spoluprácu, či už vo forme výstav alebo krstov alebo prezentácií publikácií. Napriek tomu, že sa dnes budeme venovať významnej knihe pána Mihala, a ja pevne dúfam, že nebude posledná, keď je takto avizovaná, a dovolím si prípadne navrhnúť, že by možno bohaté fondy našej knižnice mohli poslúžiť na nejaké ďalšie námety knihy, možno aj o významných Kanaďanoch žijúcich v Slovensku. Keby ste sa, pán Mihal, chcela nejaký vedecký pobyt k nám na toľko presunúť, tak ste srdečne vítaní, ako využívať naše fondy na takéto rôzne námety. A dovolím si teda ešte možno premostiť, že váš významný prínos pre budovanie kanadsko-slovenských vzťahov je zachytený aj vo veľmi novej významnej diplomatickej publikácii, ktorá bola slávnostne uvedená práve na Deň Kanady 1. júla, a sedí medzi nami jej autor, pán Demeš, bývalý minister zahraničných vzťahov, tak si ho dovolím možno aj takto privítať. A pre tých, ktorých zaujímajú slovensko-kanadské vzájomné vzťahy, tak táto publikácia s názvom Kanada a Slovensko prvých 30 plus rokov je k dispozícii v plnej verzii na stiahnutie na webovej stránke SFPA. Takže pán Mihal je dnes spomenutý, aspoň tak mi pán Demeš ma informoval, že čerpal aj z vašej bohatej tvorby. Takže ste zároveň pozvaní si pozrieť túto publikáciu, a ja sa veľmi teším, že pán Mihal má takýto veľký a pravidelný a srdečný fanklub, ktorý napriek vysokým teplotám vás prišiel podporiť. Veľmi si to vážime. V závere podujatia potom je pripravený aj pre taký neformálny networking, malý prípitok, niečo aj knižnica pripravila slané, takže ste potom srdečne pozvaní, tak neformálne sa možno zoznámiť, skamarátiť s tými, ktorí ste prišli. A ešte by som si dovolila venovať túto kyticu pani veľvyslankyni za to, že nám umožnila toto podujatie uskutočniť našej knižnici, a budem sa tešiť na ďalšiu spolupráci. Alexandra, this flowers for you. Thank you very much for your support. It has water here, so thank you very much. Ďakujem pekne, pán Mihal. Cíte sa vás ako doma. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem pekne za privítanie aj riaditeľke, generálnej riaditeľke Univerzitnej knižnice pani Silvie Štaselovej. No a teraz už teda dovoľte, aby sme prešli podrobnejšie k tomu, kvôli čomu a kvôli komu sme sa tu dnes stretli. A teraz zrejme netreba nejak podrobne predstavovať, ale predsa len pre tých z vás, ktorí ste aj medzi nami prvýkrát, spomeniem niekoľko indícií, čo sa udialo predtým, kým sa Ondrej Mihal stal spisovateľom. Narodil sa vo vojvodinskej dedinke Silvaš, ktorá je dnes súčasťou Srbska. Ako 11-ročný sa spolu s matkou a sestrou odsťahoval do Kanady za otcom, ktorý tam odišiel rok predtým za prácou. Usadili sa v Toronte a to sa stalo Ondrejovým domovom a je ním dodnes. Počas vysokoškolských štúdií sa Ondrej venoval informatike, marketingu, manažmentu a ukončil štúdium ekonómie. Pracoval v komerčnej aj súkromnej sfére v oblasti informačných technológií, ale už vtedy sa v ňom ozýval aj spisovateľ, novinár či fotograf. Myslím si, že ho vystihuje to, že sa nikdy nevzdával, a keď ho prinútila kríza, začal podnikať a založil vlastnú firmu. Od roku 1995 sa venuje výlučne kultúrnej a spoločenskej činnosti, k čomu prispelo náhodné stretnutie so slovenskou delegáciou Matice slovenskej v Toronte.
Stal sa jedným zo zakladateľov a prezidentom Slovenského kanadského inštitútu, ktorý sa zameriava na zhromažďovanie, archivovanie a uchovávanie histórie Slovákov v Kanade. Takže mohli by sme povedať, že je akýmsi strážcom dedičstva. A toto nádherné slovné spojenie je aj názvom jeho poslednej, možno, knihy, ktorú dnes uvádzame do života. Ako už bolo spomenuté, nie je to prvá kniha, v ktorej sa Ondrej venuje téme Slovákov v Kanade. Predchádzalo jej už 6 publikácií, v ktorých ožili príbehy Slovákov za oceánom. Začalo sa to knihou Slováci v Kanade svojimi očami, pokračovalo to vojvodinskými Slovákmi v Kanade, nasledoval slovenský folklór v Kanade, potom Ondrej zmapoval náboženský život Slovákov v Kanade, neskôr k nim pribudli aj osobnejšie literárne spomienky autora v knižke Silvaš, dedina snov, budúci rok ideme domov, kde Ondrej zhrnul ťažkosti, s akými sa stretávali Slováci, keď si budovali nový život v Kanade. No a pred 2 rokmi pozrela svetlo sveta knižka Stopy slávy, zaviaté časom, kde Ondrej predstavil portréty viacerých osobností, ktoré zohrali kľúčovú úlohu pri budovaní slovenskej komunity v Kanade, a to za posledných 140 rokov, čiže bola to veľmi mravenčia robota. No a Strážcovia dedičstva je knižka, ktorá tak trošku nadväzuje na túto poslednú, prináša 120 osobností, pri ktorých akýmsi meradlom alebo kľúčom toho, prečo by mali byť v knižke, bola služba národu a uchovávanie kultúrneho dedičstva. Takže čím sa táto knižka posledná líši od tej predchádzajúcej, aký bol kľúč pri výbere osobností, aké bolo pátranie a historický výskum, o tom nám už porozpráva sám autor, ktorému odovzdávam slovo. Nech sa páči, Ludvík. Ďakujem, Janka. A skúsim to zhrnúť, až od Zdenka vám sľúbila, že poviem. A kniha Stopy slávy, zaviete časom, ako Zdenka dotkla, je takéto maličká publikácia. A ja musím sa aj hambím, že som to aj publikoval, lebo to je také tenušké, tak som riešil, že ideme to opraviť s touto ďalšou knihou, kde sú zahrnutí 38 ľudí do tejto knihy, ktorá myslím, že všetkých aspektov zahrnúť Slovákov v Kanade posledných 120 rokov. Ale myšlienka o slávnych Slovákov nie je moja. To musím dať tú česť Slovákom Spojených štátov amerických. Oni ešte 70 rokov dali dokopy knihu, ktorá sa volá 100 slávnych Slovákov. Toto je nie ona, toto je už kniha, ktorú potom Matica Slovenská publikovala, prebrala tú knihu. Pôvodná kniha bola ilustrovaná cincíkom, tam boli kresby týchto všetkých slávnych Slovákov, čo Spojených štátov amerických Slováci dávali hold, a myslím, že tú knihu si aj stvorili za to, že chceli mať nejakú knihu, kde sa oni mohli pochváliť, že Slováci že sú niekto a niečo. A tej knihovej forme nič neexistovalo. Takže tá kniha, čo bola stvorená Spojených štátov amerických, bola prebratá, ako hovorím, a existuje teraz v takejto forme, ale ani jedna, ani druhá nedotkla nič o Slovákov v Kanade, ktoré ma bolo prekvapené, takže to bolo také, že Slováci v Kanade ako keby neexistovali. A ma inšpirovalo, že pravdepodobne bolo dobre urobiť niečo aj tých Slovákov v Kanade, lebo skutočne niečo urobili, aj keď nie sú známi. V tejto izbe pravdepodobne poznáte len 3 Slovákov v Kanade, možno to je maximum. Poznáte Štefana Romana, poznáte Reven Dušana Tolta, ktorý bol generálny tajomník Svätého kongresu Slovákov. A tretia osoba, o ktorej som rozprával, je Reven Fuga, ktorý sa hovorí, že je človek, ktorý slovenskú zástavu vymyslel, lebo bola konkurs v Kanade ešte v 83. roku, a on bol ten prvý, ktorý do tej modernej dobe dal tú slovenskú zástavu, ktorá bola potom premenená len malými úpravmi roku, keď Slovensko poslalo byť samostatné. Tak to sú traja ľudia, ktorí možno na Slovensku sú známi. Tých ďalších 117, ktorí sú uvedení v tejto knihy, podľa mňa nie sú známi, a to bol môj mandát zviditeľniť ich aspoň v knihovej forme.
Kniha je dvojjazyčná, to sme možno nedotkli nikde, takže všetky moje knihy sú dvojjazyčné. Lebo cieľom bolo, že kniha, čo bude v knižniciach, musí slúžiť nielen Slovákom na tomto území, ale aj všade na svete. A Slováci sú roztrúsení po celom svete, takže ten jazyk anglický myslím, že pomôže, že by tá kniha bola čitateľná všade. Knihu titul, ako ste počuli, je Strážcovia dedičstva. To zobralo skoro 2 týždne s krátkym názvom knihy. V dneskejšej dobe je to populárne vybrať super dlhé tituly, ktoré nikto nebude pamätať, nikto to si nebude ani vážiť. Takže na tom pracovali, pán Google nám v tom pomohol zle, a umelá inteligencia nám pomohla zle. Konečne sme to s mojou spisovateľkou, čo mi pomáha slovenčinu, na to prišli, že toto bude možno to najmúdrejšie, že dáme tomu Strážcovia dedičstva, alebo po anglicky, ako sa to volá, Legacy Keepers, ktoré je viac menej to isté. Takže tak sa vznikla táto kniha, lebo myslím, že sa bude aj ľahko pamätať a myslím, že zhrnuje skutočne koncept, čo sa ja chcel napísať, že títo ľudia, ako Lenka vysvetlila, sú tí, ktorí venovali svoj, môžem povedať, život. A vráťme sa, ako som išiel na tú prácu. Na prvú myšlienku tohto zhrnutia, kto sú slávni Slováci v Kanade, napísal novinár Štefan Hreha. On bol dlhoročný redaktor kanadského Slováka a behal po celej Kanade hore-dole, takže on poznal oveľa viac týchto ľudí ako ja. Ja ich nepoznám väčšinou z písomnej forme, ale on týchto ľudí poznal a pred zlomom 2000 roku napísal 2 A17 strany papierov, také všetky mená podľa neho, ktorí by mali byť nezabudnutelní do ďalšieho storočia. Isto sľúbil v tom dokumente, že on bude o týchto ľudí písať. Takže začal písať o týchto slávnych Slovákov. Prvý článok vyšiel v kanadskom Slováku, druhý článok vyšiel v kanadskom Slováku, tretí článok vyšiel a potom to bolo koniec. Pán Reha, myslím, že prišiel na to, že napísať o tých slávnych Slovákov bude oveľa mravnejšia práca, ako čo on v celom živote, čo písal ako redaktor v kanadskom Slováku. Takže on sa zdal. No aj tá myšlienka ostala mŕtva, až kým som sa ja teraz nevenoval posledné 3 roky, že som povedal si s Dušanom Doričom, ktorý je jeden ľudí, ktorý ho budem rozprávať o ňom neskôršie. Zobrali si všetké obrovské suma dát, mien a sme s týmto zvali, že čo z tohto sa dá, čo z tohto sú tí najdôležitejší, podľa čo my vieme, a čo sa z tohto ešte bude môcť napísať. Lebo problém je, že Slováci v Kanade prišli oni tam pracovať. Oni tam neprišli na slávu, oni tam neprišli byť novinách, oni neprišli tam písať knihy, oni neprišli tam na nič iné pracovať. A problém je v tom, že nikto o nich potom nepísal nič. A oni sami o sebe nepísali nič. Takže čerpať údaje boli veľmi, môžem povedať, až ťažké, ale myslím, že kniha vyšla, takže zvládlo sa to. Moja kniha má 120 ľudí, ktorí zo šterských spolkov v Kanade, lebo spolky boli tí, ktorí dobrovoľne pracovali. Tí ľudia museli venovať svoj čas, že by stvorili všetko, čo v Kanade dodnes existuje a pomaly čo aj zaníka. To je, musím uznať, kanadská a slovenská spoločnosť zaníka už v dneskajšej dobe. Vyvrcholenie tej spoločnosti bola niekedy v 80. rokoch. Tedy existovala obrovská suma spolkov, ako čo pán Schreiber dotkol, aj ďalších. A ja som riešil, že najľahšie to bude týchto významných ľudí analyzovať je prejsť všetké slovenské nekrológy, to zobralo ma okolo 3 roky, lebo nikde, ako som dotkol, oni o sebe nepísali. Jediné, čo bolo napísané, keď ten človek zomrel, alebo keď tá žena zomrela, ak rodina mala niekoho, kto vie písať, tak napísali niečo hlbšie. Ak tá rodina nemala niekoho, kto má písať, to bolo komplikovanejšie. A niekedy to bolo až také smutné, že si stvorili svoju mytológiu o ich predkov. A napríklad pán Mamroš, ktorý je v knihy, bolo také zaujímavé, lebo som niečo vedel, on bol predseda kanadského slovenského podporného spolku, takže skutočne osoba, ktorá urobila skoro 25 rokov v
veľkej práci, ale o jeho živote sme vynašli, že ani jeho sama rodina nevedela nič, čo on všetko robil. A tak keď som napísal ten článok, tak som to poslal jeho dcére, že by mi to ona overila, lebo možno som niečo vynechal. No bolo také zaujímavé, že ona hovorí, ale pán Michal, vy to máte chyby. Vy ste napísali, že on do Kanady prišiel v 27. roku a môj otec prišiel v 28. roku. Vy tam píšete, že prišiel cez Halifax a my myslíme, že náš otec prišiel cez New York. Tak som jej musel povedať, že vyzerá, že či chce nechať tú jej mytológiu ako pravdu, alebo či chce ten fakt, ktorý sme my vynašli, lebo jej otec prišiel cez New York, on prišiel rok skorej. A ona tak ostala v šoku, že nevie. Tak potom odišlo takého maličko kufríku, lebo každý Slovák, čo prichádza v tej dobe, mal taký kufrík ako tento laptop. Tam otvorila ten laptop, našla jeho starý pas a mal som pravdu, razítka tam boli, že prišiel cez New York, cez Niagara Falls do Toronto a do Toronto potom pri 27. roku. Tak to bolo také milé, že sama rodina nevedela svoju históriu svojho otca. A on bol skutočne jeden z tých strážcov dedičstva, lebo skutočne robil krásny kus práci. Dále som išiel príliš do detailov. Spolkov v Kanade bolo 3. No bolo ich 5, ale 3, ktoré boli aktívne. Komunisti, ako som dotkol, sa nechceli zviditeľniť, takže knihy je to len pár článkov o ich histórii. Väčšinou som venoval Kanadskej slovenskej lígy a z Kanadského slovenského podporného spolku. Líga bola tá najaktívnejšia. Ona mala na ich najväčšej histórii 500 členov, 5000 členov. Takže knihy si zaslúžili podľa mňa okolo 75 ľudí, ktorí skutočne, musím uznať, aj dodnes sú exemplári, čo Slováci robili a prečo to robili a ako to vedeli všetko urobiť, lebo neboli to, ako opakujem, vzdelaní ľudia, to boli normálni pracovníci, ktorí prišli na to, že treba si založiť svoj spolok a potom treba si založiť svoju hálu, treba si založiť svoje pikniky, lebo bola potreba podľa nich si zachovať slovenský jazyk, slovenskú pieseň, slovenské divadla a tak ďalej. A tie mená, to vám pravdepodobne nebude nič znamenať, ale tých mien je tieto knihy 120, niektorých, ktorí sú najznámejší, je Potocký, a Hudák, Čarnogórsky, to je pani Čarnogórskou sestra. Ja ho ospravedlňujem, ale je v Zámagúri a nejako sa nedostal dnes sem. Takže ľutujem, som sa tešil, že tu bude Paľo. A pán Kurdel, Sufák, pán Hreha, ako som dotkol, ktorého vďaka je, prečo táto kniha mňa inšpirovala, lebo ten výskum urobil a napísal všetky tie mená aspoň, a keď si už nezakončil ten projekt, lebo to bolo obrovská suma práci. Kanadský podporný spolok, napríklad, Kanadský slovenský podporný spolok mal mená ako Kresken, Kvetaň, Kalivoda, Chvostek, Mamroš, ktoré som teraz dotkol, a Výrosko dotknem, lebo Výrosko založil prvý slovenský rozhlas. To bolo v Niagara Falls, to bolo založené počas vojny. Oni za tom pracovali dobrovoľne 20 rokov, polhodinový program to bol, nedeľný program, tak mi ľudia hovoria, že to sa čakalo každú nedeľu, to vysielanie, lebo mimo toho programu, že počuli slovenské pesničky, boli aj blahoželania ľuďom narodeniny a tak ďalej a tak ďalej. Takže pán Výrosko a jeho manželka to robili 20 rokov a nie, že chceli to zatvoriť tú radiostanicu, ale to, čo rentovali ten čas, radiostanici im odobralo tú polhodinku a museli zavrieť ten slovenské vysielanie. Takže Slováci vždy na tom sa aj snažili zachovať to slovenské povedomie, ale vždy do toho niečo prišlo. A najviac prišlo to, že nebolo dosť peňazí. Keď to robíš dobrovoľne, nemôžeš ešte čo zaplatiť ešte aj nejaké vysielanie. A podporný spolok mal 4000 členov, ak to niekoho zaujíma, takže bol troštičku menší spolok ako Kanadská slovenská líga. Tretí a štvrtý bola Jednota, ktorá bol americký spolok, a Sokol. A Sokolov je to aj v Kanade 2, je to Sokol, ktorý je český a je to Sokol, ktorý je slovenský.
Ale jeden čas oni boli spolu, potom niekde sa v 40 rokoch rozdelili, takže v dnešnej dobe Sokol existuje ako slovenský a Česi majú ešte naďalej svoj český Sokol. A sled majú každé 2 roky, to sa deje v Spojených štátoch amerických. A osoba zase, ktorý v spolku venuje obrovskú časť, už skoro 50 rokov, je Dušan Dorič, ktorý aj tejto knihy veľmi pomohol. On má, spolková činnosť v dneskajšej dobe je viac menej šport. Takže oni v dneskajšej dobe športujú golf, bowling, baseball. To je dneska, ako oni vábia mladých ľudí, že by ešte stále ten Sokol existoval. A je to, môžem povedať, dosť ďaleko od pôvodného Sokolu, keď bol založený pred 100 rokmi. Zahraničná Matica Slovenska, myslím, že som dotkol pred 2 rokmi. Tam figuroval pán Fuga, ktorého som už dotkol. A pán Fuga dostal tú česť byť druhý predseda Zahraničnej Matice Slovenskej v 60. rokách a on ju transformoval, že by tá organizácia publikovala slovenské knihy. Takže oni robili, čo bolo potrebné, že by sa nazbieralo dosť peňazí, že by sa nejaká kniha publikovala. A v tom myslím, že publikoval to 20 kníh. A tam figuroval Fuga, a Brazda, Elia, Šandorfi a tak ďalej. Žiaľ Bohu, keď pán Fuga zomrel, tak pomaly vymrela aj tá vedúci tej Matice Slovenskej zahraničí a eventuálne Matice Slovenska zanikla. Ich základnina $300,000 bola potom odozdaná Hamiltonskej organizácii pre hluchých. Takže tie peniaze, môžem povedať, len zmizli na konci, aj keď mali peniaze. Takže to je taká smutná bodka slovenskej komunite v Kanade. A samozrejme, slovenskí farári mali obrovský vplyv na slovenskú komunitu, aj kam išla. Niektorí boli šikovnejší, robili tú prácu oveľa širšie, len ako náboženstvo. Niektorí boli veľmi úzko smerovaní a moje knihy potom ani nie sú. Takže napríklad Fuga je v tej knihy, Dušan Tóth je tam, Šuba je tam, Reguli, ktorý bol prvý slovenský farár narodený v Kanade a figuroval v Thunder Bay. A Rekem písal aj knihy vo Winnipegu, stvoril aj slovenský kostol v Winnipegu. A Dragoš isto písal poéziu a viedol slovenský kostol. Takže niektorí boli skutočne významní a zachovávali to slovenské povedomie. A zase iní, ich to nebavilo, robili si svoju prácu poctivo, cirkevníci boli happy a život išiel ďalej. Svetový kongres dotknem v tom zmysle, že on združoval celú slovenskú komunitu. To bol výmysel Štefana Romana, ktorý, ako som dotkal, je pravdepodobne dneska najznámejší Slovák aj na Slovensku. Ale okolo neho sa potom zapojili aj Dušan Tóth, aj Benko, aj Dvorský, Kršbán, aj iní, ktorí pozerali na to, že potrebuje strechovú organizáciu svetovú a ona jeden čas, ako hovorím, fungovala v Kanade do smrti pána Romana. A on tú organizáciu financoval a keď on zomrel, tak zanikla aj tá organizácia. Takže to je v krátkosti o tom kongrese. No samozrejme nehýbali aj choreografii, hudobníci, vedúci súborov, lebo som aj napísal už celú knihu o tých slovenských folklórnych súborov. Jeden čas ich bolo 12 súborov a v Kanade to bolo 80 rokov a to všetko, ako hovorím, bolo na dobrovoľnej práce. Tí rodičia financovali všetky tie tanečné súbory, financovali kroje, financovali ich všetky vystúpenie, financovali aj ich cesty na Slovensku, na Dietvu, na Východnú a tak ďalej. Takže to všetko zobralo veľa roboty a veľa práci a veľa životu týchto ľudí, ktorí chceli k tomu venovať. To by som to bolo skrátkosti o knihy. Ale keďže toto je posledná kniha, podľa mňa, aj keď nádej zomiera posledná, potrebujem aj poďakovať ľuďom. Lebo 23 roky sa tieto knihy píšu a knihu nemôžeš písať sám. To potrebuješ skupinu ľudí. Žiaľ Bohu, ako žijem v Kanade,
a Kanade tie peniaze neprichádzajú z dobrovoľníkov. Alebo tú prácu urobíš zadarmo, alebo sa neurobí. Takže som šťastný, že som našiel skupinu ľudí za tých 23 roky, že by sa knihy mohli publikovať. Dokopy som publikoval 14 kníh, 12 kníh majú aj ISBN. Tie prvé dva boli také experimentálne knihy, kde som sa ja učil z núde, ako publikovať knihy. Lebo knihy publikovať je veľmi, veľmi drahý špás. To Slováci si nikdy nemohli dovoliť. Takže nie, že sa chválim, ale ja mám, myslím, teraz 14 kníh a pán Stolárik, profesor na univerzite v Otave, má 11 kníh teraz, takže mám oveľa viac kníh ako on. Ale nehovorím, že to je ťažko publikovať knihy. Veľmi málo kníh bolo Slovákov v Kanade publikovaných. Napríklad Kanadsko-Slovenská liga za celý čas ich 90 rokov publikovala len 3 knihy. A to sú len knihy o svojich predkov, o svojom pôsobení. Takže hovorím, knihy publikovať v Kanade bolo veľmi, veľmi ťažko. No tak vymenujem dvoch ľudí, lebo skutočne si to zaslúžia. Žiaľ Bohu, ani jedna, ani druhá osoba tu nie je. Tu nie je žiadna osoba, čo by som chcel ďakovať. Keď som začal, tak v tej prvej miestnosti bola, myslím, že Vierka na prvej knihy. A ja myslím, že to je všetko, čo boli na tej prvej knihy. Takže to bolo klub spisovateľov. Dneska sme teraz, ako už hovorím, toto 14. kniha a zase tí ľudia, ktorí tom pomáhali, nie sú tu. Ale som happy, že môj fan klub je tu, ako ste to nazvali, neviem, kto to povedal, ale si vážim, že sledujete a podporujete ma tieto myšlienky. A za tých 23 rokov, čo som publikoval slovenské knihy, patrí najväčšia vďaka pani Márie Štarkbarovej. Ona je Slovenka z Bratislave. Spolu sme sa spoznali ešte na pôde Matici Slovenskej, kde ona pracovala na úrade pre Slovákov v zahraničí, alebo ako sa on volal v tej... Krajanský muzej. No dobre, tak sa to volalo. Tak sme sa tam spoznali a ona nejak prišla do toho, že bude editovať tú moju slovenčinu, lebo moja slovenčina, ako ju počujete, je nie v najlepšom stave. Ale bolo to potrebné, že by tej knihy bolo oveľa lepšej stave, tak som to zverejnil potom do jej rúk posledných 23 rokov. Všetké slovenské texty, čo sú týchto všetkých kníh, je vďaka jej práci. Je to obrovská suma robote, nielen opraviť moju slovenčinu, ale mnohokrát sa to muselo preložiť aj do slovenčiny, lebo ona vie aj slovenské, aj portugalské, aj francúzske, aj iné jazyky, takže to pomohlo aj mne, že som nemusel hľadať ešte ďalšiu osobu, keď sa niečo muselo prekladať. Tak som, Mária, neviem, či to pozeráš teraz, myslím, že teraz v Francúzsku, takže veľmi pekne ti ďakujem a bolo to skutočná kus práce. Druhá osoba, tá osoba je taktiež Slovenka, ale ona žije v Thunder Bay, Ontárii. Ona je tretia generácia Slovákov v Thunder Bay. Jej predkovia sú z prvých Slovákov, ktorí prišli z Orave do Thunder Bay, to je na strednej časti Kanady. A ona taktiež, sme sa našli v tom, že potrebovala niekto, že by jej pomohol publikovať brožúrku za 100. výročie slovenského kostola v Thunder Bay. A to som ja bol, našla ma na internete, sme si padli do oka, cez internet aspoň, a sme si začali spoločne pomáhať. Ona má ten talent, že ona pozná podľa mňa všetké anglické slova v slovníku. Ona číta slovníky. Keď sa pýtaš, čo ty robíš, no ja čítam slovníky. To vám nikto v živote nepovie, ale Angela vám to povie. Takže to bolo neuveriteľné takú osobu nájsť v Kanade, ktorá vedela zobrať ten anglický text, vyčesať to, že by to znielo múdre. Ak to môžem tak povedať, ale skutočne ona to vedela vysísiť, čo sa chcelo povedať v tom normálnom angličine a urobiť to na takej úrovni, že každý to pochopí hneď, čo to bolo potrebné povedať.
So mnou spolupracuje taktiež isto tých 23 rokov v tom anglickom jazyku. A Angela, kto pozeráš, ľúbila, že bude pozerať, tak ti veľmi pekne ďakujem. Angela, I thank you very much. I believe we did a wonderful job together. Ďalší dvaja ľudí, a to sa teraz zamerá na túto knihu, lebo som tejto knihy som poďakoval všetkým ďalším, čo urobili kus práci pre mňa, to nebudem menovať, to je dosť mien, takže to už sú ďakovaní, ale tejto poslednej knihy potrebujem ďakovať ešte ďalším dvom ľuďom, a to je Libuša Kokavec, to je Braňová manželka, ktorá prijala tú ťažkú úlohu čítať aj anglický, slovenský text, viac slovenský, anglicky neporovnáva, či je to isté napísané, že by sme dali preč čo najviac tých chýb v tom slovenskom jazyku, lebo tam skutočne sa ľahko nájdu chyby. Takže Libuša, ti veľmi ďakujem, myslím, že taktiež si budeme pozerať cez Facebook. A posledná osoba je moja sestra, Marka Mihál, ktorá slovenský vie, ale vie oveľa lepšie anglicky, tak ona sa zaujala, že mi bude čítať všetky tie anglické texty na tejto knihy. Normálne som tomu nevenovala, ale tejto knihy venovala svoj čas. Takže Marka, ďakujem. Marka, thank you. Posledná osoba, ktorá ďakujem, je šedá eminencia, a to je ten Dušan Dorič. Dušana, ja sme si padli do oka až posledných 5 rokov. On prišiel do Kanady v 68. roku, ale zapojený v slovenskej komunite veľmi dlho, takže on bol tá osoba, ktorá ma viedla, že táto osoba možno treba je venovať pozornosť a tejto osobe možno budeme sa musieť zdať, lebo sme nemohli dať dosť textov. Takže Dušan, I thank you very much for helping me throughout this project. As you saw, the book is finished. I sent already 10 copies to you. Som poslal 12 kopií, sme poslali už na jeho adresu do Kanady. Čo ešte? Takže ďakujem aj vám všetkým, že ste prišli vypočuť krátkosti mňa a prečo som týchto 23 rokov venoval tejto práci. Ďakujeme, Ondrík, veľmi pekne tebe za tvoju prácu, za tie roky. Myslím si, že to môžem povedať v mene všetkých nás, čo tu sedíme v tejto miestnosti, a v mene Slovákov, za to, čo sa ti podarilo. Ja sama nie som celkom presvedčená o tom, že to bude tvoja posledná kniha, lebo poznám ťa, viem, že už teraz máš plány, aj keď v inej sfére, ale aj z toho môže byť opäť kniha. Navyše, neviem, kto vydá akú knihu na budúci rok, aby sme sa mohli zísť, bude to na niekom z týchto ľudí, potom keď to neurobíš ty, no tak ako trošku na nás myslí, aby sme sa to opäť mohli vidieť, čiže, ale žarty bokom, ja sa ti chcem naozaj veľmi pekne poďakovať za to všetko, čo si urobil, aj za tú vzácnu schopnosť, ktorú v sebe máš, že dokážeš odčítať skutočnú hodnotu vo veciach a za tú neuveriteľnú húževnatosť, že to všetko uchovávaš pre ďalšie generácie a to nie je málo. No, je to priam naopak, je to veľmi veľa, takže ďakujeme ti veľmi pekne. Lenka, ja tebe chcem ďakovať za moderovanie týchto posledných 5-6 kníh. Tešilo ma, že sme sa spoznali a takto tú úroveň zvýšili mojej celej prezentácii. Odpoviem, ako hovorí Vašty, vďačne. Ďakujem pekne. A dámy a páni, hoci si tu teda takto navzájom ďakujeme, neznamená to, že je to koniec nášho stretnutia. Ak máte nejaké otázky, ktoré vyplynuli z toho, čo ste počuli, tak Ondrej vám na ne veľmi rád odpovie v rámci diskusie, ale aby sme si teda nechali uležať, čo bolo povedané, nechajme opäť prehovoriť umenie a pozvem k mikrofónu talentovanú Klárku Kokavec. Tak nech sa páči, opäť si vypočujeme slovenskú pesničku. Hej, slniečko horúce, hej, nepáže ma nepáľ, nech mi neuhorí, nech mi neuhorí, hej, tá moja biela tvár, nech mi
zahojí. Marka, ďakujem si veľmi pekne. Takže ja otváram diskusiu. Ak máte niekto nejakú otázočku, pokojne môžem posunúť aj tento mikrofón. Takže, pani riaditeľka, nech sa páči. Ja by som sa chcela opýtať v mene používateľov našej knižnice univerzitnej, že či by sme sa mohli uchádzať o nejaké 1-2 výtlačky vašej publikácie, aby sme ho dali do našich fondov a potom samozrejme poskytli ako možnosť výpožičiek. Dnes to vyhoviem. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. A určite sa veľmi potešia, pretože musím vyzvihnúť vašu prácu, že vašu prácu určite ocenia aj vedci, výskumníci, ktorí sa budú venovať alebo v súčasnosti, alebo v krátkej budúcnosti mapovaniu vplyvu Slovákov v zahraničí. Takže ja verím, že táto kniha bude veľmi citovaná a že si nájde svojich ďalších následovníkov aj v oblasti vedy a výskumu. A možno, že taká otázka na záver, že či, ak sa si dobre spomínam, tak niektorú z vašich publikácií ste mali aj v dispozícii online. Myslím, že bola taká dispozícia ako keby elektronická verzia, tak možno tá otázka, že smeruje k tomu, že či aj táto publikácia niekedy bude v také elektronickom formáte, aby sa dostala možno k viacerým záujemcom. Ďakujem pekne. Myslíte si o tejto knihe, že áno? Zrejme áno. To sme s Barom ešte neriešili, ale myslím, že tak ste dáme na online. Aj túto knihu. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Ešte nejakí ďalší záujemcovia, ktorí by sa chceli dozvedieť niečo viac, alebo majú pocit, že niečo nebolo dopovedané. Ja nepotrebujem mikrofón. Krásny zvučný hlas, nech sa páči. Keďže sa s Ondrejom trošku poznáme, takže budem taký dôverný s otázkou. Ondrej, ty dobre vieš, že my ako dolnozemskí Slováci pred tými dávnymi skutočne rokmi prišli, tak povediac, na ten spodok, na tú južnú časť Uhorska tedy. Otázka znie, tí kanadskí Slováci, alebo Slováci presťahovaní do Kanady, tiež vytvorili nové obydlia alebo miesta, ktoré by sme mohli nazvať typicky slovenské len v Kanade? Lebo vieme, Toronto, obrovské mesto, hej, aj ďalšie mestá, takže ako sa tí Slováci v tej Kanade tam roztrúsili? Či vytvorili nielen tú komunitu, takú tú malú, alebo či už cez náboženstvo, alebo cez spolky, ale či aj vytvorili mesta, alebo nejaké mestečka? No, budete veľmi sklamaní. V Kanade také sa vytvorilo len raz. To sa mesto sa volá Bradlo. Ako? Bradlo. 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 Áno. A Česi mali taktiež jednu dedinu, sa volalo Bobák, myslím, že to je. Takže dve mesta, České a Slovensko boli. Problém bol, že oni nemali ako si stvoriť tie komunity a toto Bradlo bolo taká náhoda, že sa otvorila kus federálnej zemi, federálne lesov, kde títo Slováci tam odišli pracovať a rúbať drevo. A toho dreva bolo toľko veľa, že tá komunita sa stvorila v 30. rokoch a trvala do 50 rokov. Kým to drevo tam existovalo, Bradlo existovalo. Mali tam školu, mali tam slovenský kostol, mali tam poštu, myslím, že boli 2 alebo 3 ulice. A osoba, ktorá venovala mapovanie tejto problematiky, sa volá Rudy Bies. On venoval 30-40 rokov tejto problematiky. Takže to je jediné mesto v Kanade, ktoré existovalo. Existovali menšie komunity, ale to bolo na počiatku ešte, no koncom teraz nie minulé storočie, ale predminulé storočie. Ale taktiež to boli komunity, ktoré boli stvorené v lesoch a existovali len kým tie stromy neboli vyrúbané. Mali aj slovenské kostoly a oni takto urobili, že ten kostol bol urobený, že sa dal rozobrať. A potom oni ho rozobrali a išli ďalej, sa zrúbalo drevo a zase ten kostol tam postavili. Problém bol, že neboli slovenskí farári, takže tých kostolov to boli raz do roka, ale kostol existoval. A ako to bolo so slovenskými učiteľmi? Predsa len niekoľko tisícová komunita,
dodnes tam nakoniec žije, ale keď sa vrátime tých 100 rokov dozadu, odišli aj nejaký aspoň pár učiteľov aj zo Slovenska, alebo to boli len jednoduché slovenské rodiny, ktoré sa roztrúsili za robotou, za tvrdou manuálnou prácou. Kto ich vychoval v rámci školstva, usmerňoval? Jediná slovenská škola, ktorá bola vybudovaná ako škola, bola v Thunder Bay. Thunder Bay bol jeden čas najväčšie slovenské mesto. Ešte ďalej dnes sa berie, že každý 10. osoba v tom Thunder Bay je Slovák. Oni si stvorili svoj slovenský kostol, popri tom kostole potom sa robila zbierka, sa urobila aj slovenská škola. To bolo počiatkom, to bolo 1909 do 1924, tak nejak to existovalo. Potom tá škola zanikla taktiež, lebo nemali učiteľov. Oni nikdy nemali učiteľov, nikto zo Slovenska neprichádzal učiť, takže to bolo vždy svojpomocné. V dneskejšej dobe pri kostoloch, aspoň katolíckom kostole, existuje pre tie prvý a druhý, no tak prvý ročník školy existuje také ako skoro ako zábava. Nie je to nič formálne, takže matky sa dajú dokopy a učia svoje ratolesy tých 10-12 detí, ale žiaľ Bohu to zakončí. Takže formálne školy nikdy, nemôžu povedať, nikdy neexistovali. Škoda. Ďakujem vám pekne za otázku. Je ešte niekto, nejaký záujemca? Po celom auditoriu, tak v tom... Tie ďalšie plány ste nám chceli prezradiť, tie ďalšie plány. Moje tajomstvo chcete počuť? No tak tajomstvo to až také nie je, už to sú dlhé roky, 20 rokov môžem povedať, ten plán existoval, čo si videli tohto pána Šajbana. My sme začali nahrávať videopásky, sa volalo to Živé slovo. Tak sme nahrali okolo 20 Slovákov, ktorí ešte v tej dobe vedeli rozprávať, aspoň ako ste počuli pána Šajbana. A sme očakávali, že to sa spracuje a bude to vysielané cez YouTube. YouTube už existoval a sme pochopili, že to pravdepodobne je budúcnosť. No ale to je obrovská suma práci, technológia bola veľmi pomalá. Ja som tejto problematiky venoval aj jedno video, som urobil 1-hodinový video o slovenskom folklóre v 98 roku. A to trvalo obrovskú sumu času v tej dobe, počítači boli na hroznej úrovni, tak sme sa tej myšlienky zdali, sme nahrali, ako hovorím, 20 týchto videá a potom to išlo do archívu. Od tej dobe som nazbieral okolo 1000 hodín videopáskov, sme digitalizovali, že by sa tie materiály mohli použiť eventuálne nejakom spôsobe. A najstaršie zábery, čo máme v slovenčine, sú z 1980. roku, ako videopásky. A najstaršie filmové zábery, čo máme, sú z roku 1930. roku, ktoré sú taktiež konvertované do video. Náš plán je teraz, keď som hovoril, zakončiť s knihou, urobiť také 5 do 7 minútové jednohúbky, ktoré zoberieme nejakú tému a vysvetlíme tú tému, vysvetlíme o tom človekovi, vysvetlíme o tom kostole, o tom súbore, o tom jednotlivom človekovi a zverejňovať to na YouTube. A žiaľ Bohu to bude len v anglickom jazyku, lebo chcem to robiť dosť rýchlo a ten text písaný, že by bol ešte v slovenčine, zoberie oveľa viac času. Dobrá správa je, že Google v dneskejšej dobe už robí titulky. Takže očakávam, že to bude v dobrom stave. Budeme vidieť. Takže cieľujem, že prvé videá budú niekedy na jeseň. Prosím. Ja si myslím, že za toto celé vaše dlhoročné dielo by nejaká inštitúcia, ja neviem, vydavateľ alebo Matica Slovenska by mohli navrhnúť Slovenskému literárnemu fondu, aby ste dostali cenu za celoživotné dielo. Myslím, že taká cena existuje, len ide o to, že musí vás niekto navrhnúť na ňu.
takže neviem ja. V prekladateľskej sfére som informovaná, že je napríklad cena Blahoslava Hečku, cena Jana Holého, ale v tejto spisovateľskej to iba hovorím, ale nie som informovaná, že kto môže navrhnúť Slovenskému literárnemu fondu, ale myslím, že by ste si to zaslúžili. Alebo cenu ministra kultúry, ministerky kultúry možno. No, zaujímavé podnety. Ďakujeme veľmi pekne, sú to veľmi zaujímavé nápady. Už také boli, áno. No, tak ja si myslím, že keď sa tu nestretneme o rok pri nejakej knihe, tak pri nejakej videoprezentácii by sme sa mohli. To môže byť, neviem, ako by sme to spracovali, to bude niečo iné. Čiže dámy a páni, ak ešte sú otázky, tak toto je tá chvíľa, keď sa môžete prihlásiť, ak nie, tak samozrejme bude priestor aj na neformálne rozhovory, tak ako vás teda pozývala pani riaditeľka, aj v mene autora, v mene Ondreja Mihála. Vám všetkým veľmi pekne ďakujem, že ste dnes prišli na túto prezentáciu, že ste nás poctili vašou prítomnosťou, vašou pozornosťou, vašim záujmom a v mene aj autora, aj spoluorganizátorov vás teda srdečne pozývam na osobné stretnutia pri čaši kanadského vína. Želám vám ešte pekný večer. Ďakujem.